pekne. Dámy a páni, príjemný dobrý večer. Vítam vás pri krásnom gala programe, ktorý vzniká pri príležitosti nášho vstupu do Európskej únie. Práve pri tejto príležitosti nás v tomto programe pozdravia viacerí naši vzácni susedia. Ako prvý prichádza zástupca... Dobrý deň. Moment. Dobrý deň, prišli sme vám zagratulovať. Pokiaľ viem, tak najskôr mal prísť zástupca Maďarska. No, Maďari sú lepší ako my. No, to nie, ale ja idem podľa scénosledu. Čo, z jaký scénosled? Tak povedz vám scénosledu, že sa budeme sťažovať. Pojďme do Bruselu. Čo na nás zabúda? No, tak v poriadku, no jasné, nech sa páči. Si dávaj tiež na mňa pozor. Prepačte, takýto lapsus. V tejto chvíli už skutočne privítam zástupcu Maďarska. Prichádza László Komárom. Ďakujem, áno. Dobrý večer, vyšňujem, áno. Dobrý večer, László. Čo je? No, smejú sa, pretože vaša návšteva v tomto programe je o to symbolickejšia, že váš otec bol spoluzakladateľom Maďarskej republiky rád, je to pravda? Áno, tak on spoluzakladal Maďarskú republiku. Aha. A bol rád. Ano. Ale potom ho dali do basy a to už nebol veľmi rád. No, takto, László, a keby som sa vás mohla konkrétne spýtať, ano. Čo si tak najviac vážite na Slovensku? Najviac na Slovensku vážim papriky a rajčiny, áno. Prosím pekne, to keď je dobrá sezóna, tak navážim za deň aj 100 kilo, takedy, áno. Slováci kupujú jak besi. No, ja som to myslela takto. Aké hodnoty si tak najviac na nás ceníte? No tak ja cením podľa sezóny, áno. Tak keď to začína tá paprika, tak 80 korún. To je taká dobrá hodnota celkom, nie? Prosím pekne. Ale to je originális, maďarská, áno, čípeš, fajná, fóliáš. Žiadny ten genetický bazmek, áno, aby ste teda vedeli. Páslo, takto, čo sa vám najviac páči na Slovensku? To sa pýtam. Ja toto chceš vedieť, no. Moja. No tak najviac mne páči, oni pesničky ľudové, áno. No konečne, aká no? Napríklad? Napríklad tá o tých, oni, levých očách. O akých levých očiach, neviem? No, jak sa to spieva, je tam okolo lev oči. Tam, nie? To nie je okolo lev oči, ale okolo lev oči, to je mesto. A to je mesto? Aha, ja som myslel, že to je o tom Levovi z toho seriálu, Doktori, čo bol taký ten škúlavý, no. Jak sa volal? Kredenc. Tak, nie? No, ako. Clarence. No, Clarence, no však o tom. Ja som myslel, že to je o ňom, lebo potom aj v tej pesničke sa spieva, jak zablúdil, ano, ten lev. Kde sa o tom spieva? O Bože, ty nepoznáš slovenskú kultúru, no však počúvaj, no nie. No, tam okolo lev oči, tam sa mota točí, áno. Tam sa voda točí, László. Ja neviete voda... nejakú inú pesničku, no? No viem ešte potom takú, počúvaj, jak sa to spieva. Aha, no už viem, že... Hore líščím, dole líščím, dočkajte ma, než sa vyštím. Áno, viem. Ale... tuto mám jeden problém, alebo neviem, čo to je to líščím. László, takto zavolám k vám vášho verného priateľa. Privítajte, prosím, Františka Stromokocúra. František. Dobrý večer. Áno. Ďakujem. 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 Vítaj, László. Vítam. Táto, čo? Jak sa smeje? No. Áno. Čo máš nové, dievčisko, povedz, čo? Doktor mi povedal, že čakám dieťa. Oh, a s kým? To mi nepovedal. Idem zistiť. Táto Zuza, no. Jaj, no. Kamarád môj, povedz, čo máš nové. Počúvaj ma. Áno. Ja som ti bol teraz na polovačke. Iho. Na severnom póle. Neuveriteľný. Áno, áno, áno. A čo tam? S Eskimákmi. Áno. Iho. Sme boli na... Love ľadových medveďov. Áno. Áno. No, ako to tak ako prebieha? No tak prosím ťa pekne, tak som, ako, vyšli sme z toho iglu, hej, ano. Ideme 15 kilometrov, vtedy sme ho zbadali. Taký veľký, tam papula rozdevina. Áno. Všetci sa rozbehli naspäť. Áno. Ja za nimi, ano. Medveď za nami. Áno. A tesne pred iglu sa jeden eskimák otočil a zabil toho medveďa. Joj, veríte dramatiku, to počúvaj, no. Na druhý deň sme išli zase. Áno. Áno, ideme. 20 kilometrov zase. A vtedy ja som ho zbadol. Ešte väčší na ľadovej kryhe tam, áno. Surfoval. Papula, ešte väčšia, áno.
Tak som neváhal, chytil som pušku, tresk mu rovno medzi oči, bolo po ňom. No úžasne, aj ťa pochválili, nie? Nie, vynadali mi. A prečo? No tak, lebo potom sme museli tých 20 kilometrov ťahať toho medveďa do iglu. A no, tak nepríjemne. Aha. No prosím ťa, ale aj ja mám jeden problém, vážny. No. Lebo tak blíži konečník školského roka, áno? Áno. A ja neviem tým mojim dvom deťom, čo by som akože... K vysvedčeniu, vieš, no tak celkom dobre učili. Áno? No. Tak potom také vzácne niečo? Tak. Také, niečo také netradičné? Také netradičné radšej, no. Jak vzácne by som, áno. No. No, daj aké zvieratko. No to by bolo dobre, no. Prosím ťa pekne, ale nie také, že kúťa, mačka, také daj ako, také niečo iné. No tak potom škrečok. Aha, no to dostala moja žena. Hej? No. Ty si kúpil škrečka? Nie, do nohy dostala. On ju kúsol do nohy? Ale nie, čo by ju kúsol, no v noci stala, on je stuhol jej sval, áno, a dostala on je krečok, no. Áno, no, keď sa stuhne sval, no, tak to je krč. No tak keď ti veľmi stuhne, no. Tak to je krč, áno, ale je tak len trošku, no, tak taký krčok dostala, áno, no. No, dajme tomu. Áno, asi mala stres, jak som ju on je tresol trošku. Láslo. Čo? A to už prečo? A tak lebo on jej bola na firemnom oslavovi, áno. Akože rozlúčka s firmou, alebo čo ja neviem. A v noci vracala, áno, už okolo pôl jednej cez cintorín, áno. Vracala sa. Toto musíš áno. Zvratné zámeno, aj keď... Áno, no. Daj, ako mi to nejde, áno. Viem, čo je zvratné, len neviem, čo je zámeno. No, nevať. To je jedno. Áno, ďakujem. No ona proste vracala cez cintor. Sa? Aha, keď není sa, vtedy je to zvratné. Oh, yeah. Yeah. Išla nazad cez cintor. Áno. Tam už nemusí byť sa, nie, že? Nie, nie. Išla nazad sa, je blbosť. Dobre, no, tak proste išla cez ten. A zrazu zakrákorala tam dajaká vrana, alebo čo. Ona tak zlakla, áno, že duchovia, alebo čo. Utekala cez tej hroby, kríža, šaty, dotrhané, všetko, hlava, no. Tak došla domov, tak som jej ešte tresol, no. Ale Láslo, prosím ťa, no tak chudierka takýto šok zažila a ty ju ešte zbiješ. Počúvaj, a ty by si svoju manželku nezbil, keby sa vrátila z firemnej oslavy o jednej domov, dotrhané šaty, strapatá a tuto bola stuhu, že nikdy na teba nezabudneme, kolegovia z práce. Áno, no. Asi áno. No ale vráťme k tomu onému. Áno, k tým zvieratám, aby som sa vrátil. Ja som nehovoril krečok, áno, ale škrečok. Aha, no tak no. To moja manželka nedostala, to máš pravdu. Áno, to je morské prasa. Áno, presne tak vyzerá. Kto? Úplne si ju vystiel, no to moja manželka, keď kúpe. Morské prasa, úplne originál. Ne? Máslo, čo? Ja hovorím o zvierati. Než ako ja. Nie, ja hovorím o tom zvierati, čo máš kúpiť deťom. Joj, no. jak to volá? Morské prasa? No. Aha, no to je veľce dobré. No tak kúpim akvárium, napustím, dám ho tam a keď zdochne, tak urobím normálne, áno, nakrájam fajnovo si ho upečeme. Nie, no to nežije vo vode. No, no, ono to vlastne ani nie je prasa. No, počúvaj, no, tak... ja potom na kerý šlak sa volá morské no, prasa, ani v mori to nebýva, ani prasa to není, počúvaj. Tak... Toto čo je? Slovenčina. Taký názov. No, ale to iné, dačo, prosím ťa pekne, toto nebudeme. No, tak ja neviem, no tak čo by sme im ešte... No, tak ale hlavne také, že rovnaké pre obi dvoch, ja, tak. Lebo potom dcera bude nahnevaná strašne, no. No. Hada. Áno, furca hada, aj tu si vystihol, počúvaj, presne. Nemá to isté furca hada. Nie, kúbim hada, aha. Najlepšie dvoch, teda aby sa nehádali. Nie, ano, no to je teraz také moderné. Dva rovnaké hady, no tak ale aké by to mohlo byť, čo? Užovky. Aha, užovky, to je kamarátka dajaká tvoja, ne? U nej sú tie hady, užovky, počkaj, zapíšem si jej adresu. Kde býva? Nie, užovky. Ne? Užovky. Aha. To je taký had veľmi milý, taký príjemný, aha. Áno. Mhm. Ale hlavne nie je jedovatý, takže je vhodný aj pre deti. Počúvaj. Áno. Keď tak rozmýšľam. Nebol by jedovatý. Dajaký. Čo? Tak ja neviem, či by to bolo vhodné. Bolo, aj svokra dojde gratulovať, čo? No tak zmia. Aj tu si vystihol. Počúvaj. Jak ty poznáš tú moju famíliu celú? Na moju dušu, počkaj, moja svokra mala 85 rokov teraz narodeniny, áno? Mm. Tak sme boli akože gratuláciu, tak jej hovorím, že mamička, že ťažko mi to išlo z húby. Mamička, jak je to možné, že takého vysokého veku ste sa dožili, áno? A ona mi hovorí, Láslo, to je tým,
že ja nemám žiadnych nepriateľov, áno? A ja jej pýtam, no tak mamička, ako je možné, že vy nemáte ako nepriateľov žiadnych? Ona hovorí, vieš, Láslo, ja som tej kurvy všetky prežila. Ano. Ale ja hovorím, ten jedovatý had, áno, že je zmia. Aha. No, ano. Alebo potom veľmi jedovatý, áno, štrkáč. Ja neštrkám, ty počuješ dačo. Ale... No to nie, štrkám, čo? Taký had, také gulky má na konci tela, hej. Ano, tak... Veľmi jedovatý. Áno, tak však, ja keby som mal gulky až na konci tela, tiež by som bol veľmi jedovatý. On nimi štrká. Čo iné mu už ostáva, ne? To je taký hviešik. On nimi štrká, tak sa volá štrkáč. Ja, ne, to je hlúpo. Čo, toto nechcem, tak mi to tam oné štrkalo doma furt. Tak ja už neviem potom, no. Asi tým deckám žiadného zvera nekúpim. No tak áno, lebo s tebou je ťažko, no ty vždycky vymýšľaš niečo, no. Tebe by som musel niečo skrížiť, aby ti to vyhovovalo. No čo by si tak skrížil pre tie decká? Počúvaj, taký vtip to počul. Ano. Dobrý teraz. Že čo sa stane? Áno. Áno, keď skrížiš včelu a prasa. O to netuším, toto. Slovák. Okay. Pracovitý, ale svinia. Ja. Je dobrý. Počúvaj, no. Že toto ja už dajako vyrieším, ale teraz mám taký problém ešte, že tuto akože za Maďarsko som mal akože Slovensku k vstupu do EÚ, dajaký darček doniesť, alebo no, dačo. Tak... Na čím rozmýšľam, že tak hoci čo nie, barát spálinka, klobásy, papríky, čípeš fajné. To každý čaká také, niečo iné by som chcel také, ja neviem, no, vieš, no. Ja viem, počúvaj, no. Poznáš tú maďarskú repovú skupinu Krímeš? No, jasné, že no, poznám. No, tu objednaj a hotovo. A čo by som objednával, však tuto sa pýtajú, že chcú ísť, strašne ma otravujú, tak to mám ako darček? Áno. Dobre, Žužu, prosím ťa, poď sem na chvíľu. Áno, poď, moja krásna. Ja som doniesol darček, áno, tak ohlás, prosím ťa pekne, skupinu Krímeš, áno. Poď do nimi, zoznámim ťa. Dovidenia. Ďakujeme. Tak ako sa už Láslo pochválil, podarilo sa mu za skutočne nemalé peniaze zohnať ako darček pre Slovensko k vstupu do EÚ skupinu Krímeš. Privítajte teda bratov Kuťafájovcov. Joj, šte je Žilina? Nem, Žilina, Bratislava. Sorry. Podstatná je aj tak vaša pieseň. Povedzte, o čom dnes budete spievať? Kičoda, mičoda, hýnekeš. Tátra. Áno, o Vysokých Tátro. My sme tam kúpili, on je zjazdovku. Aha, a v ktorej lokalite? Kičoda lokalitu už. Slovenská dedinka. Igen. Aha, a zjazdovka konkrétna, ktorú ste kúpili? Konkrét už Šúsolo. Liešte Hrbáty. Áno. To poznáme, tam som sa narodila, také rázovité slovenské. No a ako to nazvete po novom? Kičoda Ujdonšák, no. Eldnevezet, Edutež. Mám napísané, lebo taký, dali sme tomu nový názov. Ono taký jednoduchý. Jasné. Taký írečitý slovenský názov jasné, sme dali. Sa patrí. No. Snow Paradise, Eldorado, Ski Snowboard and Winterfresh Ice Centrum Ošťadnica. Takže tešíme sa na tú pieseň, ale ešte nám povedzte, ako sa bude volať? Pieseň? Kičoda, mičoda, originálisto. Man in Black. Áno, Slovákiš. Janči chce svoj vlek. Igen. Nech sa páči, skupina Krímeš. Jo, jo. Chce svoj vlek aj zjazdovku vlastnú.
Je to už dávno, krásna bola Tátra, Mátra aj Fátra, no všetko tu hátra. Noďon veľa ruský, ja nemám tu bratra. Maďarember ničen, ja po svahoch pátram. Zjazdovka strašný, samý bubon. Tesne som minul s vysokým dubom. Potom som zrazil s Martinom Hubom. Nemôže hrať so zlomeným zubom. Beherovka v bufete, drahý jak disno. Malý Poliak palicu mi medzi nohy vtisol. Potom zmizol, tu sa nedá žiť. Vysoký Tátra, osta minderit. Janči chce svoj vlek, aj zjazdovku vlastnú. Janči chce svoj vlek, viedať sumu mastnú. Na snowboarde chuligán prvý raz do roka zrezal mi kyčit z ušného valoka. Snehovým delom mi trafili do oka. Abuta v lekár spadol do potoka. Vezem sa v kabínka na malino brdo. V lekár v tom potoku komplet už stvrdol. Mám pocit v kabínke, že niekto prdol. V hube mám Seriožov šťapice trdol. Skúsil som, aký je zjazdovka jasná. S pomou mi Rakúšan prerazil ďasná. Ležím tu krvavý, jak také prasa. V duchu si vravím, no fasa, no fasa. Stojím si v šóre na Jakubkovej lúke. Nemecká turistka má vrevý čaj v ruke, šmykla sa noha tej brutáli suke. Čaj páli v rozkroku, umieram v muke. Chce svoj vlek. Celé to kúpim a spravím parádu. Šampanský zadarmo na dobrú náladu. Nebude stáť sa tu jak fasi doradu. Nebude Rus strkať do teba odzadu. Nebude rozkrok drať umelá kotva. Chceš vidieť pomu? To u mňa sotva. Tak príď. Chce svoj vlek, aj zjazdovku vlastnú. Janči chce svoj vlek, viedať sumu mastnú. Je to tu zase, krásna je Tátra, Mátra aj Fátra, no nič tu nehátra. Naďon veľa ľudí, každý má bratra, ak niekto stratí, hneď po svahoch pátram. Beherovka v bufete, lacný jak disno, bufetár k pivu aj párok ti vtisol. Potom zmizol, je tu krásne žiť, vysoký Tátra, asta minderit. Janči chce svoj vlek, aj zjazdovku vlastnú. Janči chce svoj vlek, viedať sumu mastnú. Ďakujeme, ďakujeme, ďakujeme. Po úžasnej skupine Krímeš k nám prídu ďalší gratulanti, tentokrát zo susedného Česka, veľmi populárna skupina Olympik a jej spevák Dalibor Janda. Zase nás predbehli. Tak my najprv voláme susedov, potom príde rád aj nám. Ja keď zavolám mojich susedov, budeš ma poprdeli. Budeš na rade prvý? No počkajte, chvíľočku by som vás ešte poprosil, keby ste mohli. Dobre? Á, áno, áno. No, tak. Dobrý večer. Áno. Som rád, že ste tu. Dobrý večer, prosím vás. Co se to tady deje pořád v tom zákulisí? Čo, ty si kdo? Ako sa voláš? Ja som Janda. Dík Janda, jak moja tetka, nejste mi susedia, alebo rodina. No tak o tom pochybuj, o tomhle tom, co to má znamená. Moc sa nepohybuj, môžem ťa očorovať. Ale dík, jaký šmejt. Taký už mám. Ja vás poprosím, vyriešime túto gratulá... Dávaj bacha, ja ešte raz prídem. No. Ja ešte dojdem. Dobre, no, tak. Prepáčte, ja to dám na pravú mieru. Áno, takže ešte raz. Dalibor Janda! Petr! Ako prosím? Petr! Ja som André. Nie, ne, ja... Prosím vás, môžete mi říct, kde je taková tá
No, taková hezká, inteligentní, krásna blondína, co tady se mnou měla dělat ten rozhovor. Inteligentná blondína, krásna, taká to není. Jak není? Tady před chvíli přece byla taková, to? Jak se jmenuje, Rajtava, nebo tak nějak. Siu Rajtava? No. Ten popis ma poplietol, no. Ona teraz má iné povinnosti, nemôže. Ja vím, no to je škoda, ja ji znám, ona je výborná, ona kde je, tamto šlapé. Áno, no. Presne tak, teraz je na Krížnej, no. No, ale... Nebojte sa, ja to zvládnem, dám vám takú netradičnú otázku. Čo máte nové? No, tak teďkom budeme mít poslední koncert, jo. V Praze, v Lucerně. Mm-hmm. Pak máme poslední koncert tady v Bratislavě na Pasienkoch, jo. Mm-hmm. To je na podzim. Pak máme poslední koncert v Brně, jo, v té športové hale. A pak máme poslední koncert ještě kolem Silvestra v Karlových Varech, jo. Áno, no a potom se už definitivně rozpadnete jako kapela, he? No, jako kapela ještě ne, ale já se už asi rozpadnu. Ja som sa dopočul, že ste sa teraz na chvíľočku usídlili tu u nás na Slovensku. Kde konkrétne? Štvrtek na ostrove. Áno. A na ktorom? U nás ich veľa nie je, že? Tých ostrovov. Jak na ktorom? No, na ktorom ostrove, alebo... Na žiadnom ostrove. Tak teraz ste povedali, že štvrtok na ostrove. No dobre, tak poďme na to inak. Tak, takto. Kde ste iné dni, okrem štvrtka? Jak iné dni? No, tak teraz ste povedali, že štvrtok ste na ostrove, tak ma zaujíma, ja neviem, v pondelok napríklad, že kde ste. Ale no taky tam. Kde tam? Štvrtek na ostrove. Ježiši Kriste, ja sa tomu vôbec toto nejak... sa nejak motáme. Dobre, no, tak, áno, no tak štvrtek na ostrove, ja hovorím, tam bydlíme, ale budeme sa stiehovať, no, jo. No, odsaď, lebo nejak nevoľno nám tam došlo všem. Áno, to... no tak asi z Ostravy, no. Alebo... Ne, nebudeme sa stiehovať z Ostravy, sakra. Ne. Ze štvrtka si budeme stiehovať. Aha, na ostrove. Zo štvrtka na piatok, čiže vlastne dnes, áno, v noci. Ne? Ne v noci, až zítra. Áno, aha, no to je, tak to je jedno. A kam sa budete sťahovať teda? Borský Mikuláš. Bože, ja sa nepýtam, kto vás bude sťahovať, ale kam sa budete sťahovať? Čo mňa zaujíma, aký Mikuláš Borský, sťahovacia služba, alebo čo? Prosím vás, pekne, nemohol by už spívať konečne? No, to bude asi najlepšie, no. Lebo si nejak nerozumieme, no. Tak čo to bude, aká pesnička, alebo, ja neviem, môžem si vybrať? Tak si vyberte nejakou, ne? Áno, ja mám takú, áno, áno, veľmi takú jednu vašu obľúbenú mám len... Neviem, jak sa volá. No, tak kousek zaspívejte, sakra. Dobre, dobre, áno. Byl to hurikán! Sa im to páči tiež. Ale ne, to je Dalibor Janda. Však dobre, no a čo, nemôžete bratovú pesičku zaspievať, čo? Sa hádate, jak tí medvedovci, alebo čo toto? To není môj bratr. No, ste pekná svinia, vlastného brata zaprel. No. Ale no tak snad, aby už spíval, ne? Tak povedzte ale názov tej pesničky, hádam, nie? Tak prosím vás, tak ja vám zaspívam jednu slovenskou písničku, jo, po slovensky, pretože je to k tý oslavie vstupu Slovenska do EÚ. No, reklama na ticho. No ešte to tak nejakú reklamu si tu budeš robiť, prosím ťa pekne. Tak najprv mi tu trepeš prosto, že bývate na ostrove, čo na Slovensku ani ostrov nie je žiadny. Potom, že vás z Ostravy bude sťahovať nejaká sťahovacia služba Mikuláš Borský. Nakoniec tuto zaprie svojho vlastného brata. Ešte reklamu si tu budeš robiť, určite. Povedz názov pesničky a spievaj. No, tak ja už mám toho plný zuby. No vidíš, že to ide. Dalibor Janda a ja už mám toho plný zuby. Včera som sa v krčme trochu chytil so starou, v tom sa ku mne rúti chlap so strašnou postavou. Vylepil mi facku, až ma k zemi poslalo, zrazu nepočul som nič, ticho zostalo. Môžete ho zohnať len pod rukou, nádherné ticho môj, výberové ticho so zárukou. Získa ho, kto príde skôr. Od týždeň už v ušiach iba zaľahnuté mám. Nepôjdem s tým doktorovi, vyliečím sa sám. Na šparadlo trochu vaty, fajne nám ho dám. Zrazu ticho ako v hrobe a to nie je klam. Môžete ho zrovnať len pod rukou. Nádherné ticho hôr,
získa ho, kto príde skôr. Žena na mňa kričí a aj slnka prišla k nám. Obidve jak blázon hučia, ja sa usmievam. Ako dobre, že mi tresol ten svalatý pán. Spáva s mojou ženou, tak nech počúvajú sám. Môžete ho zrovnať len pod rukou, nádherné ticho hôr. Výberové ticho so zárukou, získa ho, kto príde skôr. Strašnou postavou vylepil mi facku, až ma k zemi poslalo. Zrazu nepočul som nič, ticho zostalo. Môžete ho zohnať len pod rukou, nádherné ticho hôr. Výberové ticho so zárukou, získa ho, kto príde skôr. Môžete ho zohnať len pod rukou, nádherné ticho môr. Výberové ticho so zárukou, získa ho, kto príde skôr. Ďakuj. Ďakuj. My privítame ďalšieho hostia. No tak pôvodne mal prísť zástupca Poľska, ale situácia sa vyvinula trochu inak, áno. Tak privítame predsa len zástupcu Rómov, áno. Nech sa páči. Co toto je? Co toto je? No. Co to je toto? No. Prosím pána, ja musím teraz povedať tú gratuláciu. To, no, co toto je? Co toto je? To nemôže Romy a poľský gratulant na rade. Toto, no, poľský gratulant trošku. Co toto? Chvíľočku. No, toto, co toto, to je. Počuť, toto. Co toto? Toto, toto. Je toto. To je kto? To je kto? No co toto? Moment. Co toto je toto? Toto, toto. Toto je Jerzy Břebřevský, Poliak. Jerzy Břebřevský, Poliak. Ty Poliak? Ja poznám Poliaka, ale to je Karol Poliak, on vyzerá ináč. No tak čo toto je, no toto, no. Tak, ja jestem denervovaný. Ne, tak viete čo? No, ja mám bardzo excentričný. No, no. Co toto je, pán, co toto? Počkaj, no. Pán Jerzy, ja vás poprosím, tak najprv vybavíme túto Roma a no, potom príjete na... Jak Roma? Tak ja som teraz miel tu hovoriť. No, ale co toto? No, co toto je? No, co toto? Co toto je? No, co toto? Dík, ja idem zavolať. No čo toto? Ja idem zavolať ostatných. A toto, toto, toto! Toto, toto! Poľská krev! Toto, toto! Deň dobrý. Jerzy Břebřevský, no tak nám povedzte, čo si tak... Najviac vážite na Slovensku. Tak ja bardzo rád mám Tatry. Áno, Tatry. No, to sme radi. Áno, ja chodím do Tatrov, no. Áno, s priateľmi. I my šukáme veverky. Bobry. Rôzne zverstvo šukáme. No čak v poriadku, no ale... Kto vám to všetko chytá? Jak chytá? To my nemyslivci. My šukáme kukerom. Dobre, ale aj tak vám to musí niekto držať alebo chytať, nie? Lebo... Ale... Nie, no. Pán nezná, co to šukať po Poľsku. Mal som jednu Poľku, nesťažujem sa, no.
pán poprosto nezná tú poľskú piesonku. No. Nedaleko Buka, chlopec pannu šuká. My sme to robili v stane a už nebola panna, tak asi preto tomu nerozumiem. Nie, no. Chlapec chodí po lese, nemá pannu, tak ju šuká. No. Hej, hľadá. Tak, hľadá. No. No. A keď ju nájde, tak ju, no. Áno. No, tak, tak. Dobre, viete čo, tak. Poďme sa radšej baviť o poľskej kultúre. Ja si spomínam, vy ste mali jednu veľmi dobrú speváčku, len ako sa volala? Marila... Marila Rodovič. Áno, no, a inak? Inak nič. No, tak, aha. Tak už sme tu. No čo toto je? Ostatný som nezohnal. No, dobre, tak vy môžeme ste... gratulovať? Áno, vy už ste pogratulovali, Jerži, poďte, my ideme dozadu glondať a vy spievajte. Ďakujem. Kveťo Band. Suram male pucina buba mara saste chavare le ladla mangavla ula ke me ka Teraz chodili gratulanti k nám a tak je na čase, aby sme aj my niečo priniesli Európe. A tak sme sa rozhodli, že im predstavíme človeka, ktorý reprezentuje to najlepšie, čo doma máme. Jeho sláva už prenikla mimo Slovenska, dokonca mimo Európy. Je to, by som povedal, kapacita v oblasti medicíny. Doktor Joachim Exitus.
Dobrý večer. Dobrý večer, dobrý. Už ako som spomínal, naozaj vaše meno... Ano. ...presiahlo hranice Slovenska aj Európy. Dokonca keby som sa dozvedel... Keby len meno, však... Dokonca som sa dozvedel, že pri nejakých náročných operáciách si prizývate na pomoc aj už teraz spoluobčanov európskych. Áno, no samozrejme. A tak napríklad, keby som len tak spomenul náhodne, mali sme teraz jeden veľmi ťažký prípad, operáciu, tak som hneď pozval doktora Killera z Anglicka však. A potom doktora, kandidáta vied, áno, docenta, Helmut Arschloch z Nemecka, áno. A spolu sme prevádzali tú náročnú operáciu. Áno, áno, no a ako to dopadlo teda? Bohužiaľ, pacient zomrel. No a príčina? Mal to ťažké. Sám proti trom. Dobre, no tak poďme teraz, hádam, pomôcť našim spoluobčanom európskym. Mám tu napríklad otázku od vášho pacienta zo Španielska. Ale? Carlos Cabanos. Chcel by sa vám ešte raz veľmi srdečne poďakovať. Poďakovať, áno, áno. A to bol kto? Pacient alebo dedič? Aha, tak to sa to nepíše. No tak nevadí. Od maďarského vášho pacienta tu mám otázku. Volá sa KRZRDD. A... Vraj nemôže spávať, lebo keď zavrie oči, automaticky sa mu otvoria ústa. Áno, áno, to je veľmi vzácna diagnóza, áno. Takzvaná lebečno-dermálna anomália, áno. Tá má príčinu v tom, že jedinec má na lebke a na tvári extrémne málo kože a vtedy, keď zavrie oči, otvoria sa mu ústa, áno. Áno, no, výborné. Áno, tak to sa asi nedá operovať, takže poďme radšej ďalej. Mám tu otázočku ešte od Nemky. Grunhilda Šlapke bola u vás na vyšetrení. Je to s ňou až také zlé? No, na jej mieste by som si už trvanlivé mlieko nekupoval. Ja som sa o vás, pán doktor, dozvedel, že máte vychýrenú gynekologickú oddeleniu. Hádam to, radšej prečítam. Máte problémy s alkoholom? Vadí vám alkohol pri práci? Ak áno, prestaňte pracovať. Ja som sa okrem iného dozvedel, že máte veľmi vychýrené gynekologické oddelenie na aj vašej to klinike a dokonca k vám chodia rodiť hviezdy showbiznisu. Áno. Nedávno vraj u vás rodila Julia Roberts. Ako sa darí áno malému chlapčekovi? To bolo dievčatko? Tak ja neviem, ja som videl fotografiu Sona v nejakých médiách, v nejakom časopise a tam to bol jasný chlapček. Tak som potom neprestrihol pupočnú šnúru? Áno, no myslím, že sa vám poďakujeme, pán doktor. To bol doktor Joachim Exitus. Ďakujem pekne. V osobe doktora Exita sme predstavili Európe naozaj to najlepšie, čo doma máme, ale je čas, aby sme vám predstavili bombónik a zlatý klinec dnešného večera. Traja tenori mali v našom programe vystúpiť už viackrát. Žiaľ, nikdy sa nám to nepodarilo. Ale dnes sú tu všetci traja a zaspievajú na záver tohto krásneho programu ódu na radosť, čiže európsku hymnu. Prichádzajú Luciano Pavarotti, José Carreras a Peter Dvorský. Dobrý večer, dobrý večer. Moment, pardon, pardon. Prepačte, Pavarotti mu niekto ukradol frak, nemôže sa zúčastniť. No, čo teraz budeme robiť? No neviem, Carreras. Prosím vás, nevidel niekto Carrerasa? Oh.
Porsche Carreras. Videl som na obrázku. No. Dobre, takže vy budete so mnou spievať, ako, áno? Môžem. Vieš, ak krásne spievam? No. No dobre, ale to je pieseň pre tri hlasy, tak... V poriadku, ešte tu zostali Jančiku ťapa a ja dnes krímešu. To je čo? Repový spevák. Tak ho zavolajte, ináč nedostaneme honorár. Jančiku ťapa a ja, prosím vás na minútku, poďte. O čo ide? Poznáte melódiu Ódy na radosť? Na čom je melódia? Ja len rozprávam. No, dobre. A vy? Ja nepotrebujem poznať, mne stačí melódia. Daj mi tónino a ideme. Gédur. Poďme. Nech sa páči. Vďaka za to, Európa, že sme v tebe vítaní. Čaká nás tu srandy kopa, vždy sme o tom smívali. Vďaka za to, že nám brinzu ponechávaš pre synov. Je to chutná vec, len nesmieš zapíjať ju desinou. Európa krásna, není som tu sám, už je to vec jasná, slopem ako Dán. Boskávať jak Francúz, to mňa netýka, pretože mám v hube čípeš paprika. V Európe mieša skoro celý svet, som lenivý jak Talian a pehatý jak Švéd, presný ako Nemec a škaredý jak Nór, a keď prídu Polky, tak neviem, ktorú skôr. Každý má svoj rekord, ktorom dobrý je, Slovák ten ti na počkanie hubu rozbije. Dobehnúť nás v jednom sa nepodarí, najviac sexu totiž majú stále Maďari. Dávno sme už v Európe, všetci na nás zúja. My chceme len svoje love, stačí, nechceme uniu. Ale zmenšen verden bremen, ale zlíbe guten sex. Sex. Ty budeš jazdiť len na skúter, Nemec ten má Mercedes. Sorry.